Teraz si ukážem rozdiely na PDAčkách s týmto operačným systémom. Má takto lištu dole oproti tým ostatným. Rozdiel je v tom, že sa inak nastavuje skenovací program DataVedge. Cez štart, dvakrát sa na ňo klikne. Podržíme ikonu perom, vyberieme barkóde, prefix, sufix, tu sa zapína send enter. Je potrebné stlačiť 3-krát čipku dole, takto. Stlačiť alfu a túto space. Teraz je zapnutý enter. A ešte čo je rozdiel vo Wi-Fi nastaveniach, ten Wi-Fi profil, tam sa nastavuje čiže rozdiel oproti ostatným, tu sa nastavuje web 104. Next. A sem je potrebné napísať tiež to isté heslo až do konca. Dvakrát. Dobre, to by malo byť všetko.